Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Milá salesianská rodina, drahí dobrodinci, priatelia Dona Boska, týmito slovami sa anjel lúčil s pastiermi, keď im zvestoval radosnú zvesť. Takto končilo evanjelium, ktoré sme čítali na polnočnej svätej omši. A týmito slovami vás chcem privítať pri tomto našom trojkráľovom koncerte. Sláva Bohu a pokoj ľuďom. Toto sú dve veci, ktoré si tak prajeme vždy na sviatky. A toto sú dve také emócie alebo veci, ktoré by sme chceli priniesť dnes, tejto chvíli, aj do vašich domov, do vašich obývačiek, aj takto prostredníctvom tohto online prenosu. Naozaj, toto všetko, čo dnes budeme počuť a vidieť, je, alebo chce byť takou oslavou Boha a zároveň aj takým želaním pokoja. A zároveň aj tá radosť, ktorú aj my máme, prežívame, aj ten talent, ktorý dostali všetci títo účinkujúci, ktorých uvidíte, s týmto sa chceme deliť, s týmto chceme aj dnes do vašich obývačiek domov priniesť radosť a pokoj. Yeah.
I'm
pevinku. Alebo vám. Že keď tam neboli žiadne také oblečenie, tam nemala, lebo to bola iba chudobná mačka, prinieslo mu ma kozičky. Ako som spomínala, aby kozičky zohrievali Ježiška. Nočný kožiš Ježišku. Nočné pyžamo. Venečku. Deku. Bielý šia. Šátek. Psati. Také, ako som bola ja. Venku. Šatku. Aj také oblečenie. Také biele oblečenie. Dielku. Plianku. Pusla. Podľa mňa ho zabalili do takej perinky. Od také handry. Plienku. Podľa mňa takú plienku bielu. Aj podľa mňa. On mal také, nejaké tričko, čo nohavice mal. Šliby. Toto. A ukáž, čo to je? To je švetel. Na výb... Plienky bol zvinutý do plienky. Lapkou. Lapkou patrom. Lúženček. Tepožík. A stromček mal oblečený. A to sa zaujím. A nič. Čau. Ahoj. Ježiško, pozdravím ťa. Ahoj. Nie. Dobrý deň. Ježičko, mám ťa rád. Ahoj. Co to chodí? A ja to neviem povedať. Čau! Papa! A rodičom by som povedala, že dobrý deň! Papa! Pochválený Ježiš Kristus. Čus! Ahoj! Čus, kámo! A ja čus, brácho! Asi... Čau! Nosia si z teby? Sia, všetko. Dovidenia. Čo robíš? A on mi povie. Ahoj. Áno. Áno. Nie, nie. Ale živo požiadal. Nie, internet. Mal internet? Nie, mal internet. Nie, lebo on je ešte malý a mamka jemu aj tatko nedovolia. Nie. Mal? Áno, mobil. Lapko. Nie, vtedy ešte neexistovala žiadna elektrina, ani auta, ani nič takéto. Takže podľa mňa... Nie. Hej, už nekátajú teba. Nie. A akú rozprávku pozeral? O Ježiškovi. Pretože potom sa môže stať, že by Ježiško bol závislý na to, aby si stále pozeral. Ale keby mal správnych rodičov, že by mu to zobrali a odovzdali, že nie, ďakujeme. No, tak. Do hory, dole sa váši.
Srdiečko, spí.
Bože. Počkaj, musím sa ísť pozrieť do našeho betlehema. Krabička, prasiatka, tiger, leopard, osol, kravička, koník, krava, tak to ešte, krava, ovečka, koza, baran, aj ovečka, ovca, ovčík, zajačík, ovečky, soma, ovečka, kravička. Ja som tam mamčeku videla aj ovečku. Krávy, potom oslikovia. Musíš priniesť betlehemček. Sliepočky. A kohútik. Ovečka, kohútik. Kozičky, aby zohrievali malého Ježiška. Ovečka, kravička, somarek. Kvík, kvík, jala. Oslík, ovečka, myška a ešte pavúci. Ovca a ešte koza. Mačka. Koníček, kravička. Ovečka. Ovečka. Čokoláda už medičkom. Cukriky. Lepik a masla s samotérou. Salamky. Mesko. Nie, sír. Seno. Slam. Podľa teba? Aj podľa mňa. Kašu. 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 Papa, cicu. Cicu pil. Ne. Meso a mlieko. Mm-hmm. Takže si ho upiekol toho byka v tej peci. Chleb s nutelou. Mesko. Cicušky. Mlieko s guľami. Ahoj. Mama. Mama, tata. Mama. To nie je sus. Mama. Baba. Mám vás rád, ľudí. Keď uvidíš stromčeku, jaký pekný stromček je. Jak náš. Gugu, gaga. Mama. Mamka. Čau. Prinesujem barčeky. Asi dopálova. Ahoj, Maria. Aleluja. Jeho prvé slovo bolo šiška. Podľa mňa Ježiška. A vítaj. Neviem. Povedal neviem? Ja neviem, aké povedal. Čo ideš taká? Mama. Mama. A ja mňa som mal Ježiško hral so slamou. Aj podľa mňa. S autičkami, s lečikom. S jasličká, s anielíkmi. A baby shark. Lomal to pravou. Nehral som so zvedom, lebo ich nemal. Podľa mňa sa hral so senom a s baránkom a so zvieratkami. S drevenými. S vlákom a s avokádom. S ovečkami a so s nimi živými. So zvieratkami a so... Antičkami. S blátom. So s babinkou. S babinkou. S kvietočkom dreveným. S kávou. A s mamkou sa hral. Keď mu čítali knižku. S drevenými kockami. A s pieračkami a s žaltičkami. No Jozef bol stolár, takže mu mohol vyrobiť nejakú hračku. Thank you.
vám všetko dobré, čo od Boha požadáte. Šešťa, zdravia, hojné boské požehnania. Roky urodnejšie, pokojnejšie, od ľuďov lásky a od Pána Boha, Cárstva Nebeského. Kristus zraždajca. Ide na dobrú pomoc. Kristus zraždajecia. Ježíšku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Ježíšku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Zvončeky, zvončeky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký, a či Mikuláš? Hej! Hej. Oh, no.
to monsters. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní. Sám len svätý bdie dôverný pár, stráži dieťatko nebeský dar. Sladké Ježiško spí, sní nebeský, tiško spí, sní. Dieťa krásne, úžasné, jasné. Uvaj, buvaj, bahora, milostivé Jezula. Budeme ťa korišať a písať s nebe. Veľmi krásne s nebe. Poďme spolu za hviezdou, ty so mnou a ja s tebou. Pobežíme spolu tam, kde sa nám narodil Pán. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní. Ježišku, miláčku, ja ťa budem korincať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem korincať. Hej, cigáni, cigáni, do Lobova, babáni, ja pôjdem k nevesce, poďme sa kahanická. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, neviem. Dnes je vám noviny, počúvajte. Z Betlehemskej doliny pozadajte. Čujte ich pilne sú neomilné, čujte ich pilne sú neomilné, počúvajte. Tichá noc, svätá noc, Ježiško maličký, čo prináša veveričky. Mamušu, tatušu, sedejte vedu je, kúpte mi potečky, Lolada. Vítaj, o Ježiško náš malý, radi by sme ťa privítali. Nech celým svetom znie glória, krásne dieťa má Mária. Nad Betlehemom nám nastali svieti jedna hviezdička, a na štenke je ostále miesto, liatko matička, hájaj. Búvaj, Jezulietko, boské detko, hájaj, búvaj, Jezulietko, spí. Pasli oceva lasy, pri betlenskom salaši, hajdom, hajdom, titlidom, hajdom, hajdom, titlidom. Anjel sa im ukázal, internet net im zakázal. Hajdom, hajdom, teď skákom. Hajdom, hajdom, teď skákom. Prichádza tichý čas, v modlitbách volá nás. Maličký v jasličkách od Boha prišiel k nám.
milosti prichádzaš, Ježiško, v jasličkách prišiel k nám, Mesiáš. Boží deň prišiel k nám, aby rozdal lásku deťom, všetkým nám zoslal dar s obetou. Mesiáš, Kristus Pán, sa priblížil dnes k ľuďom, v tento deň prišiel sem aj medzi nás. Možno v nás zostanú posolstvá Pánové, aby z nás každý lásku mal. Skúsme dnes pohľadiť matkinu, nežnú tvár do dlane, vložiť dlaň, cítiť, že rád ju má. Boží deň prišiel k nám, aby rozdal lásku deťom, všetkým nám zoslal dar s obetou. Mesiáš, Kristus Pán, sa priblížil dnes ľuďom, v tento deň prišiel sem aj medzi nás. Boží deň prišiel k nám, aby rozdal lásku deťom, všetkým nám zoslal dar s obetou. Mesiáš, Kristus Pán, sa priblížil dnes ľuďom, v tento deň prišiel sem aj medzi sa hrá. Ľudia chcú byť lepší, radosť aj smiech a náladu v nás snad si nepozväčší. Všetko je tak zvláštne, plameny vyjasnej, že prák má kde spať. Dnes je nám tak krásne, nočné zvony znejú všade okolo nás a všetko hneď má. Krajší nádych, ty sa vznášaš k oblákom. A dnes nie si sám, je vianočný deň, vieš, že krajšie býva tvoj. Anjel sa hrá s hlučkou aj s tmou, mráz na okná kreslí, chlapček už spí, dnes narodený, matke náruč tekli. Sa k nám dnes díva, vidí svojho syna, sám uhladí tvár. K nebu oči dvíhaš, nočné zvony ticho nocou znejú nám. A všetko hneď má krajší rády, ty sa vznášaš oblakom. A dnes nie si sám, je vianočný deň, vieš, že krajšie býva tvoj. Sa zrodil malý zázrak, tú lásku cítiš sám. Pomal vážne skvelý nápad, dnes nikto nie je sám. Cítiš sa,
krajšie býva dom. A hneď sa nám zdá svet trochu krajší, keď sú ľudia lepší.
Som babetko. Aby sme sa modlili každý deň, chodili by sme do kostola každý deň. Poklad zlatý, mierku svetu a šperky. Lásku, dobro. Betlehemské svetlo. Nejaké jedlo a pitie. No, zlato, pohľadnicu a knižku. Ľavčaka. Babu Jagu? Mrav. Zlato, kadidlo, taký čbán. Taký daši babika. Ja dala daši babika. Už Ježiško bude zase. Ježiškovi by som priniesol srdce, dušu a lásku. Korunku, perinku a nejaké peniažky. Postej, vankuš a perinu. Ja mlieko. Jedlo, peniaze. Jeu. Kristov som doniesol. A on má, on je veľký. On už je pistoj. Farbičky. Papier. Jedlo. Pitie. Takú hračku. Napríklad autíčko. Vlak. Aj, či nie vlak, ale električku. Babiku. A hračku. A mlečko. Misku blízackou. Lego, nejakú mírku. Ešte Mikulasa. Ešte Ježiška. Pekleso. Knihu. Ja by som mu priniesla perinku. Ešte moje Lego. Kolebku. Hračky nejaké. A behránka. Ja dávam hračky. A ja na teba kúkanu. Plastelinu, nejakú babíku, a potom ešte by sa mu priniesla fanašky.
motorku, lebo on chce motorku. Stixi, papiere a klavír asi. A klavír asi. Fredku a mnečko a papíku a stačiky. Lego. A ja by som mu dala písal hračku. Puzzle. Mojho pilíšaka. Beží ho. Zapisník. Všetko. Moja matka. Autíčko. Autá, knihu. A pekseno. Svojho psíka Una, keď ho mám veľmi ráda. A od Ježiška urobím všetko. Knihu. Rozprávka. Babiku, Lego a mobil. Mojho macika, plišového. Potom by som mu dala našich osmákov Degu aj by som mu dala psíka. Ešte dve babičky tam čekom dám. Medvedíka, plišáka. Asi nejaké loptičky a plišáčka. Asi bagé. Ja by som dala Ježiškom s modlom ľúbených hraček Simple Dimple. Ja popiť. Ja nemám hračky veľa. Ja s mamkou by sme vyrobili pyžamko z rúta takého, aby si tam odkladal pyžamko. Ja by som mu dala z mojich hračiek moju legovú jaštericu. Guličky také. Aj konetis, aj svetielka moje. Také auto. Tvoju obľúbenú hračku. Dnes je ten veľký deň, kedy sa nám Boh dáva. Dnes je ten veľký deň, kedy prišiel Kristus Pán. Dnes je ten veľký deň, keď sa zjaví Božia sláva. Dnes je ten veľký deň pre nás. No tak poď, neváhaj, otvor srdce do korán. Boh ti doň chce lásku vliať. No tak poď, pridaj sa, rozdaj viac, než môžeš mať. Boh ti vie dať stokrát viac. Dnes je ten skvelý deň, keď sa pastier ujal stáda. Nastal ten slávny deň, keď ťa z tmy vyvedie Pán. Dnes je ten veľký deň, keď sa slovo telom stáva. Každý deň, nielen dnes, je v nás. No tak poď, neváhaj, otvor srdce do korán. Boh ti doň chce lásku vliať. No tak poď, pridaj sa, rozdaj viac, než môžeš mať. Boh ti vie dať stokrát viac. Čakaný pro
Keď našla som a už nehľadám. Thank you.
Tak milá salesianská rodina, drahí priatelia, tak vidíte, že naozaj mohli sme prežiť teraz taký veľmi pekný trojkráľový koncert, ktorý sa tak už chýlí ku koncu a trošku aj smútim s vami, že ste nemohli byť tu prítomní, lebo zažiť tú atmosféru tak naživo je naozaj také niečo úžasné, všetky tie spevy a možno aj tie ostatné veci, tak to bola taký, aspoň pre mňa, taký veľmi silný zážitok. Ale zase na druhej strane vy ste mali možnosť si popozerať aj tie vianočné táraninky a trošku sa aj zabaviť a zasmiať možno na tých výrokoch našich detí. A tak cítim jednu takú veľmi dôležitú vec, že vlastne Pán Ježiš, keď prichádza na tento svet, tak prichádza ako malé dieťa v bezvýznamnom kraji, v bezvýznamnom mestečku a bezvýznamným rodičom, teda sa narodí. A teda prichádza ako niekto, kto je taký v takej jednoduchosti, skromnosti, malosti, možno taký neznámy celému vtedajšiemu svetu. A predsa je to Boh, Emanuel medzi nami. Zbadajú ho tí, ktorí majú pokorné srdce. Či už sú to možno pastieri, alebo potom aj neskôr, keď prichádzajú tí traja králi, traja múdrci od východu, o ktorých sme vlastne dnes počuli aj v Evanjeliu. Myslím si, že keď my dáme Pánu Bohu tej svojej skromnosti a také aj možno niekedy aj bezvýznamnosti, do jeho rúk všetky naše talenty, môže sa cez nás, a ja verím, že aj dnes sa tak stalo, cez tieto deti a mladých a možno cez všetky tie súbory, ktoré sme tu mali, sa môže zjaviť Boh, ukázať sa Boh vo svojej takej veľkosti a nádhere. Chcem sa naozaj tak úprimne poďakovať všetkým, ktorí sa zapojili, bolo ich veľmi veľa. Možno by som tak spomenul asi takú hlavnú organizátorku, Silviu Demsku, ale aj všetkých ostatných. Na nikoho nechcem zabudnúť, na všetky tie zbory, telesa, súbory a všetky deti, ktoré sa zapojili do tých táraniniek, ale aj za všetkých ostatných, ktorí možno to tu všetko tak pripravili, nachystali, aby to mohlo byť naozaj také veľmi pekné. Tak naozaj veľká vďaka všetkým. Verím, že ste sa aj celkom príjemne zabavili počas dnešného večera a že môžeme to tak zakončiť aj takou krátkou modlitbou. Poprosme možno taký príhovor našej nebeskej mami Panny Márie. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária, pomocnica kresťanov, Pán s vami, nech vás žehná, ochraňuje a svojou milosťou sprevádza Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.
vecka, čo sa tak smeješ? Preto tak sa smeješ? Preto tak sa smeješ? Prečo sa smeješ? Nutelku! Chleby s Nutelou. Nehovor mi otázky, ktoré sú také nutné. Ja... Mama. Mamka. Správne, mami. Čo mu priniesli traja králi do Betlehema? Mandály. Či jak sa to volá mandála? Či jak? Ako? Čo je mandála? Mm. Vodidlo. Aha, vodidlo. Ďalej. Kytva, krávy, čo má? Mirhu. Mhm. Ja pamätám sa, že to je Mira. A kraviku. Jak sa to? Iba povedz mi meno. Prvé písmeno? Z. Viem. Zuko. A čo?